Čaute, ja som Erik a so mnou tu je... Baby Duck. A hráme na mojom skine, na mojom serveri a máme tu železo. Áno, ale hráme na mojej... No, na mojom... Kompe. Jej! A akurát si On bude hráč a ja budem rozprávateľ. Ten železný krompáč mi dá ísť do truhly. Tento. Nejde Takže... jo. Toto video vyjde asi tak v nedelu. A možno aj... Fakt? Chceš, aby to bolo v nedelu? Možno... A... Počkaj, si to zmením. Toto má znervozňuje. Tak. Tak, dobre, tu máme... Ako železo, diamanty, alebo železo, alebo všetko, čo sa dá použiť. Tu som minula zhynul, pamätáte? Áno. Ale poď sem, David. Počkaj! Nie, počkaj. Ja, počúvaj, David. Veď, ty si husák. Počkaj, ideme hľadať dia. Ja, počkaj, mami. No, čo? Počkaj, je to môj komp. Chod tam, pamätáš? V tomto dole sme našli zlato, železo. A ľudia, keď nájdete železo, či... Jak si minule zahynul. Hovorené. Keď nájdete hlavu, tak tam môže byť železo, diamanty a ešte... Zlato. A redstone. A aj to. David, nepíši s nikým, nepodvádzaj ma. Veď ti ja pomáham, počkaj. Hustý. To je jedno, koľko si dáme. A ja mám sexy nohy. Ty máš sexy nohy? Áno. Fú, ty máš. Si dáme ešte uhlie, vykopeme. Jova, a David, nie to vezmeš, že ja budem rozprávateľ. No, tak rozprávaj. No, tak vykopeme si uhlie. Som copyright. Ale môžeš dať čo aj povedať ty. Tak, ja sa... Ďalej, od mikrofónu. Ticho. No, ja mám rozprávať. No, ja budem rozprávať a tu je... Ja to s minule pamätám. David, ale aj ja budem rozprávať. Dobre. No proste budeme rozprávať o Dobre. Neliesku viac. Sme Ale na... chod hľadať diamond. A čo asi robím? Sereš. Ja serem? Dobre. Včera som mal narodeniny. Takže toto bude ultra mega pecká dlhý vlog. Zlato! A fakt vlog, nemyslíš diel? Dobre, hustý. Dá do piči. No, dobre. Tak ideme. CCP. Nie CCP. CCP! Čo? Jaj? Home CCP. Nie, CCP. Ide. Ďakujem. Nie, to mi neber, David! A veď si požičiam ti. David! Nepožičiaš, David! Ale dali ti. Ale fakt, David, prosím. No dobrá, tak ja ti mám kopať do rytí. Kamenák. Ty kokota je. Ty s kamením... Nájdeš jedno železo, tak si môžeš zobrať môj. A ja... Ty mi... Ale pod zlatom vždy býva láva, však. Už asi 2-krát sme na to zlato umreli. Však, David. Áno. Ja, že som bol taký nenažeraný, že počkaj chvíľku, že diamanty! Tu jeden Kamarát. má niečo pro mňa. Krompáč. To
Vtip. Drevo, Stejky. styky, tam. A diamond. Daj diamond. Nie. Ináč, keby niečo tak, napíšte za jedno... Napíšte, Ale aké chcete dlhé tie Nie. to pár. Je skinka. Napíšte, že aké, akože... že či môžem chodiť aj do Warp doly. Pozri, železo. Crafting table. To je naše. My do kruhu chodíme. Hej, to si minule umrel. Hej. Umreš ešte raz, tyhle, tak umreš. Toto Ja tu máš koľko dreva, tyhle, aby ma šľak teba netrafil. Toto sme minulé. A kebyže ti chcete vedieť, kto je toto môj bratránec z druhého kolienka. Šakolienko. A pekného. Smradlavého hlavne. On to ťaží, daj. Viem. Nejdeme s ním volať cez Skype? Môžeme, počkaj. Má Skype. Veď on má, veď to je Erik. Nie je Erik. Je? Není. Pozri sa mu na skin, ukáž to? OK, pozri sa mu na skin. Nie, to není on. Zavolaj na Erko. No, tak ja zastavím nahrávanie a kúknem sa, že koľko nahrávame. Tak sme späť. Tak sme späť. A povedz mu, nech si dá nejaký jeden diamant. Nie. No tak napíšte, nahrávame sa 6 minút a napíšte do komentáru, že či môžem chodiť na Warp doly a tak. No. A napíš tomu chlapcovi, že ako sa volá. Potom. Za chvíľu tu skončím. Hej, a potom na druhý diel pôjdeme aj s týmto chlapcom. Možno. Ale áno! A Ja ho poznám. A veď pod sebou je bolo železo. Kde? Nevravím. Daj mi to. Ja to chcem. Bacha. Ale abičku. On ti tu háče. Tu je milý chlapček. Ale ja už by som už domov, lebo kebyže s tým zhebneš. Hovno vidím. Ale ja by som išiel práve že domov. Hovno vidím. Prepačte. Veď ani vy nič nevidíte, prepačte. No. Lebo nemáme torče. Koľko, pozri sa. Ty máš 40, ja ty si umrel. No a tie levely mi ostali. Super. No dobre, tak ja už končím a Máte sa a na budúce. Hej, Čau! Počkaj, nech sa rozlúčim, nerobím ja. Čau!